Naozaj je nevyhnutné, aby výrobcovia automývarní museli meniť káble každý rok? Samozrejme, že nie. A spolu so spoločnosťou Washtec sme našli riešenie. Spoločnosť Washtec nás oslovila s problémom, že musia meniť káble raz ročne, a to viac ako vo 40 000 staniciach, čo predstavuje obrovské časové a finančné náklady. Riešenie sme nemali hneď, ale spolu sme spustili sériu dlhodobých testov, v ktorých sme testovali naše káble Chainflex v kombinácii s energetickými reťazmi a agresívnymi chemikáliami. Testovanie trvalo viac než 1,5 roka a po tejto dobe sme vyvinuli špeciálnu zmes PVC, z ktorej sme potom vytvorili špeciálny kábel presne pre tohto zákazníka. Tento kábel potom testovali ďalšie 2 roky v reálnych podmienkach a aj tieto testy dopadli úspešne. Od roku 2019 preto používajú tento kábel sériovo a odtedy nemali žiadny problém. Týmto testovaním sme zákazníkovi ušetrili čas aj peniaze a získali ďalšieho spokojného klienta. Chcete aj vy dlhodobé riešenie pre vašu aplikáciu? Kliknite na odkaz.